Dámy, vážení páni, vážení hostia, milí spoluobčania. Do kroniky slovenských dejí a zvlášť do dejín Ostrého Grúňa, Klachu a celej Klachovskej doliny sa navždy zapísal 21. január 1945. V to skoré mrazivé ráno špeciálna protipartizánska jednotka Edelweiss spolu s pohotovostným oddielom Heimatschutzu prepadla najskôr Ostrý Grúň. Vojaci začali vyháňať z domov civilné obyvateľstvo, ktoré zhromažďovali na dvore Izidora Debnára. Ten patril spolu so svojou rodinou k prvým obetiam masakry, ktorá nasledovala. U Debnára v dome, v izbe, v kuchyni a na dvore nacisti povraždili celkovo 64 civilistov, vrátane 26 žien a 12 detí, pričom najmladšia obeť mala iba 14 mesiacov. Dnes, na deň presne po 79 rokoch, sa stretávame na tom istom mieste. Na mieste, kde teraz stojíme, stál vtedy dom Izidora Debnára. Presne tu sa odohrávali tie strašné chvíle. Následne sa smrtiace komando presunulo do susednej obce Klach, kde v dolnej časti obce zvanej Nový Klach už nesústreďovali obyvateľov na jednom mieste, ale strieľali ich tam, kde ich zastihli. Na ceste, v dvoroch či priamo v domovoch. Smrť tam našlo ďalších 84 nevinných ľudí. Obe obce na výstrahu a pre pomoc partizánom vypálili, pričom cestou späť podpálili aj dom s obeťami tu, v Ostrom Grúni. Historici sa zhodujú v názore, že aj keď nie je do množstva obetí, ale spôsobom vykonania, sa jedná o najbrutálnejší vojnový zločin spáchaný na území Slovenska. Súčasná situácia vo svete bohužiaľ nápadne pripomína okolnosti, ktoré viedli k vypuknutiu celosvetového konfliktu v 30. rokoch minulého storočia. Územné a ideologické ambície veľmoci, povzbudzovanie a pripomínanie starých krívd a nepriateľstiev, hospodárske a energetické krízy, náboženská či rasová neznášanlivosť vedú k rozmachu a podpore extrémistických hnutí naprieč Európou aj svetom. Preto má pripomínanie si týchto udalostí stále význam a dnes väčší ako kedykoľvek predtým, keď vidíme, že vojnový konflikt sa rozhorel u našich susedov, ďalší na Blízkom východe. Vojna je vždy najhoršie riešenie akýchkoľvek konfliktov, či už územných, náboženských, či ideologických, pri ktorom trpia nasadení vojaci, ale aj nevinné civilné obyvateľstvo, ako tomu bolo pred 79 rokmi aj u nás. Vo chvíľach, keď si pripomíname tieto smutné udalosti, mali by sme si za každým s pokorou spomenúť na to, že táto vojna začala u nás v Európe aj preto, lebo ľudia dopustili, aby sa vo veľkej časti Európy vymkla z rúk tolerancia, úcta a rešpekt voči blížnemu. Pre väčšinu z nás mladších bol ešte donedávna rozsah týchto hrôz niečím nepredstaviteľným, niečím, čo presahuje náš osobný život aj našu predstavivosť. Mysleli sme si, že vojna je niečo, čo už nikdy nemôže byť, čo sa nás netýka. A zrazu vidíme, že vojna, aj tá naozajstná, je tu, blízko nás, u susedov. A že žiaľ podobné príbehy sa odohrávajú aj na mnohých miestach dnešného sveta, ani nie tak ďaleko od nás, že je veľa podobných dolín, miest či dedín, veľa pásiem s nevinnými mŕtvými a veľa humanitárnych katastrof. V tejto súvislosti by som rád z tohto pietného miesta poďakoval občanom českého mesta Napajedla, od ktorých sa ako prvých v tých ťažkých povojnových časoch dostalo nezištnej pomoci nám aj Klachu, čím vznikla tradícia dlhoročnej a úprimnej družby. Dôkazom pretrvávajúcich dobrých vzťahov je aj účasť pána starostu a miestostarostu mesta Napajedla na dnešnom spomienkovom zhromaždení. Uvedomujúci potrebu pomoci ľuďom postihnutých vojnou, ako sa jej dostalo aj nám, poskytujeme v našom obecnom rekreačnom zariadení v súčasnosti strechu nad hlavou 15 utečencom pred vojnovým konfliktom na Ukrajine. Na záver vzdávam úctu všetkým, ktorí tu položili svoje životy, aj tým, ktorí prežili a už nie sú medzi nami. Je pre mňa cťou, že čestné miesto tu dnes medzi nami zaujal jeden z posledných žijúcich priamých účastníkov týchto udalostí, pán Ivan Maslen, ktorý cez krvavú nedeľu prišiel o oboch rodičov a vychovala ho stará mama. Dovoľte, aby som aj dnešný príhovor zakončil útržkom z výpovede starkej Pavlíny, poranenej do hlavy. V tom zarapotal samopal. Všetci sme padli. My s manželom sme sa ešte držali, deti spadli kúsok od nás. Ležala som medzi mŕtvolami asi 3 hodiny. Len ťažko som sa vyslobodila z hromady mŕtvol a
a keď som sa postavila na nohy, znova som padla. Celá som bola zakrvavená, oči, tvár, krv tiekla zo mňa cícerkom. Rodila som sa po členky v krvi. Poprekračovala som mŕtve tela a vyšla som na dvor. Na snehu ostávala za mnou krvavá stopa. A k tomu už len nás odkaz. Áno, vašou krvou je skropená naša cesta a my ju neopustíme nikdy. Ďakujem za pozornosť.